Najpredávanejšia vôňa u mňa na e-shope French Avenue Liquid Brand. Dôvod, prečo je táto vôňa teraz tak populárna, je ten, že je to asi najlepšia alternatíva nie len k parfému Parfums de Marly Altair, ale celkovo najlepší klon, aký som kedy držal v ruke, pretože jeho kvalita absolútne nesedí s jeho cenovkou, ktorá je na mojom e-shope 48,99 za 100 ml. Výdrž je výborný, minimálne 8 hodín, aspoň na mojej koži. O komplimenty sa nemusíš obávať, pretože toto je cítiť a dostal som na to niekoľko pochvál. Dlho sa mi nestalo, že by som nejaký klon nosil 4 dní po sebe, lebo popravde v poslednej dobe som sa vyhýbal tým klonom, používal som skôr nišové veci, čo mám v kolekcii. No toto ma zaujalo natoľko, že proste veľmi rád to nosím, dnes si to dám takisto na seba. Tá vôňa má veľmi zaujímavý profil. Zo začiatku tam môžeme cítiť takú sviežosť bergamotu, ale zároveň je to škoricové, je to vanilkové, pralinkové, sladké, svieže, veľmi pekná kombinácia a dlho som uvažoval, či kúpiť Altair, bo podľa mňa je trošku predražený, no keď prišiel tento klon, tak viem, že ho už nepotrebujem, pretože toto mi dá všetko, čo má Altair. Ak ťa Liquid Brand zaujal tak ako mňa, na mojom e-shope si ho môžeš kúpiť, dokonca tam mám aj len vzorku. Budem rád, ak tam zavítaš a objednáš si svoj kúsok, no a do komentu mi napíš, či už si to skúšal a či sa ti to zapáčilo tak ako mne.